Vážení priatelia, k tomu, čo bolo pred nami, ja by som len chcel povedať zo pár slov, lebo sa to patrí, poďakovať našim priateľom z Bezhľadu a Sklady, že urobili perfektnú atmosféru, že dostali ľudí do varu, zároveň nastavili latku trochu vysoko. Oni ako mladí ľudia sa tu pohybovali na tom pódiu a robili perfektnú show. My budeme robiť perfektnú show, aspoň sa budeme snažiť. A začneme prierezovo nejakými skladbami z hlbokej minulosti. Prvá skladba má názov Čierny a bola napísaná v čase, kedy tu bolo všetko čierne a my sme verili, že raz príde biely deň.